hrad. Polícia. Preťaženie, boli ma uši, au. No už ideme. No teraz bude Spišský hrad, Peťovka, takto hore. Vidíš, pozdrav. Dobrý. Spišský hrad, krása. Majú tu aj námestíčko. Majú. Peknúčke to tu je. Jak ono, jak to volá? Neviem. Dom na Korze. Máme zrekonštruovali. Tak hej, lebo však sem idú eurofondy. Dedickí šráci, pozri ich. Solské. Jaký pes. Jo, ne? Doberman. Doprava ideme. Kam? Doprava. Kam idem? No doprava ideš. No. Točíš, babo? Fú, táto ulica je mŕtva. Ty kokos. Máme to, mŕtva ulica. Šváci, má to niekto? Taká škola. To je zase hrad. Hore hrad. Keď padneš kolesom sem dole, tak... No, nehovorím nič. Nejaká stanica stála, hlavná. Mamička. Super, jak to vytrobáva cesta? Fantasticky. Áno? No. Vlaky tu majú. Však majú, veď. No, teraz pôjdeme vlak, neviem, kde je ten ďalej. Na predaj to ináč, na prenájom. Poďko daj dám na teba. Nie, nechcem. Nechceš mi na záber, však keď deti budú pozerať, mamička, kde bola? To je mamička. Strašne. Čaj? Nepočítam tých šoférov. Mamička ťa iba natočím, pretože... Mamička. Alebo... Že dneska máš sviatok. Povedz niečo. Ahoj. Daj. Dneska je Madošo. Teraz pomaly, aby si nezrazil spoluobčanov. Jakých? Tmavých? No. Mám stírač, počkej. Fúha, už tu niečo ide po ceste. Lienka tu ide. A boli to oni. Myslím, že boli, lebo tu máš osadu. Ja aj tu majú osadu. A prečo točíš osadu, Peťka? Osada. To ešte není taká tá echtová. Najmä echt? Ne, lebo to sú tie novo postavené domy, čo im dali. Ja, to sa byl Poš, čo? Poš, no. Pekončko tu. Ja som pocikám. Na kamere? Takzvané píši. Zor ďalší. Čo robia stále na tej ceste? Kam chodia? Je za bratrancami. Prechádzajú sa. Tu je nejaká ďalšia ubytovňa. Celé cesty tu majú brutál. Jak v Petržalke. Teďka si myslel, že ideme dobre. Áno. Že dojdeme To upriam svoju pozornosť na osadu, na... Ja to som videl na Google Mapse. Tak toto je Brutus, babo. No. Točíš? Točím. Mám pozdraviť, alebo... Áno, pozdrav, jasne. Pozdrav som. Mi hodia šúter cestou späť, babo. To ne. Čo je, to je natural wildlife. To nie je pekné, bábo. Tak to hovorí o nich. Už musím mať zimu. Podľa mňa... To sú deťurence, nezraziť. Oni sa radi hádžu do auta. Soska pozdravil. A toto sú tie domy, čo im postavili a presťahovali ich za podmienok, že túto si zrušia. A nezrušili? To by chceli. No. A už tieto vidíš, jak vyzerajú. To boli tak krásne domy. A hasiči. To zase niečo tam popálili deti.
A ja im říkal, nehrajte sa s tými zápalkami, už kamera tam došla, už Markíza natáča. A to nech púšti, že kto je svaná, Nech sa oplatí tam kameru posielať, neviem, požiarik. Nech aspoň prilákajú divákov. Tady to bola biela. Aj tyčinu aj tam. Môžem prestať natáčať? Koľko znamená. Môžem prestať? Kultúrny zážitok. Dobre, končíme, Spišské Vlachy končia.